Kežmarok a Tatry. Nová publikácia fotografií so zaujímavým textom. A hoci publikácia už svetlo sveta uzrela, verejnosti bude ešte len predstavená. Ako táto kniha vznikla a kto všetko sa pod ňu podpísal, tak to nám dnes prezradia jej samotní autori. Ja preto vítam v našom štúdiu vydavateľa knihy a zároveň autora textu Jarka Šlebodu a hlavného fotografa Peťa Olekšáka. Chlapci, ahojte. Ahoj. Takže témou dnešného rozhovoru bude táto ešte horúca kniha, Jarko. Kedy vlastne vznikla myšlienka zostaviť alebo urobiť takúto knihu a ako dlho vám trvala práca na nej? Samotná myšlienka zhotoviť knihu, ktorá bude reprezentačná, ktorá bude vo viacerých jazykoch a úplne neobvyklá ako tie, ktoré doteraz vychádzali, tá myšlienka bola už vlastne na svete dosť dlho, viac ako rok. K samotnej realizácii sme vlastne pristúpili minulého roku a celková práca trvala necelý rok na tejto knihe a intenzívny bol asi posledný polorok, kedy sme všetci celý tým pracovali na tejto knihe v podstate od prebudenia až pokiaľ sme šli spať. Ja som ti ju dala, ale teraz si ju opäť požičiam. Ty si hovoril, že pracovali ste na nej celý tým. Koľko ľudí sa teda možno na nej podielalo? Úplne presné číslo povedať neviem, ale sú to desiatky ľudí. Boli tí, ktorí boli v úzkom kolektíve, ako napríklad hlavný fotograf Peťo, a potom boli aj samozrejme pomocní fotografi, ilustrátor, korektorka, tí, ktorí sa mi starali o obsahovú stránku, aby som tam mal ustrážené všetky fakty, ktoré tam majú v knihe byť uvedené, aby boli správne. A samozrejme aj mnohí, ktorí mi radili technicky. Ako dlho trvalo od začiatku až po vydaní? Aké obdobie odvtedy prešlo? Od toho začiatku asi 3/4 roka. Takže Peťo bol hlavný fotograf, to znamená, že tých fotiek je tam dosť aj od iných fotografov? Ako to teda môžem pochopiť? V knihe sú fotky od fotografov z celého Slovenska. Viac menej ja som zastrešoval tie fotografie, ktoré bolo treba nafotiť priamo podľa Jaroho želania. Mal určité predstavy o tom, aké fotografie v knihe majú byť. Mal určité požiadavky na technické zvládnutie fotografií. Keďže je tam veľmi veľa fotografií interiérov a hlavne interiérov kostolov, tak bolo to dosť technicky náročné to nafotiť po remeselnej stránke. A samozrejme, keď človek má zvládnutú remeselnú stránku, tak môže sa pokúšať o nejakú kreativitu a vychytanie nejakých zvláštnejších podmienok, hľadanie nejakých neobvyklých pohľadov a snažiť sa zaujať diváka niečím ešte, čo predtým nevidel. Ty si prišiel, Peťo, z Levoče s takým ruksakom, takže čo všetko možno v tom batohu nosíš so sebou? No tak v tomto fotobátohu vlastne nosím si celú výbavu, ktorú potrebujem na fotenie. Okrem fotobatohu ešte samozrejme vec pri fotení a jedna z najdôležitejších je statív, bez ktorého sa v niektorých prípadoch pohnúť nedá. Okrem nejakej základnej výbavy, ktorú má každý fotograf, to sú vlastne fotoaparátu a objektívy, je používané pri takejto krajinárskej fotografii mnoho filtrov, hlavne polarizačné filtre, prechodové filtre. Proste to sú už určité technické záležitosti, ktoré sú podmienkou toho, aby tá fotografia vyznela ako v tej knihe dobre. Určité špecifikum je to fotenie kostolov, kde ľudské oko dokáže zachytiť krásne presvetlené vitráže farebné, dokáže zachytiť ornamenty tmavých hlavíc, ale jednorazovo sa to odfotiť nedá. Proste tie fotografické prístroje nie sú tak dokonalé ako ľudské oko. Takže tam nastupuje vlastne nejaká počítačová technika, kde z viacerých exponovaných záberov sa to skladá v počítači, aby sme to videli v knihe tak, ako to vidíme voľným okom. Jasné, spomínal si kostoly. Jarko, vedel Peťo, čo má fotiť, alebo ty si bol stále s ním, alebo si mu vopred dal nejaké požiadavky? Ako to bolo? Skôr ako sme sa vybrali fotiť, vždy všetko bolo potrebné poriadne premyslieť, aby sa fotografia zhodovala aj s obsahom a textom.
Čiže ja som pripravil scénar, obvykle tak, že som si aj dané miesto prešiel a napozeral si ho, odkiaľ som mal asi predstavu. Urobil som tento scenár obvykle na niekoľko strán, odkonzultoval to s Peťom a potom som mu bol stále po boku a spoločne sme fotili, pričom niekedy možno vznikali až také kuriózne veci. Napríklad keď Peťo spomínal tie kostoly, keď sme fotili v Novom evanjelickom kostole. Už som sa zľakla, že nič kuriózne si nezažil, takže už som sa chcela aj opýtať na nejaké nezvyčajné zážitky. Tento kostol bol už fotený veľakrát a ja som mal predstavu, aby sme priniesli niečo nové. Ako aj celá kniha, nie sú tam opozerané zábery, ale sú tam zábery, ktorým ja hovorím, že Peťo dokázal vdýchnuť dušu. A moja požiadavka napríklad konkrétne bola v tomto kostole tá, že som povedal, Peťo, sme tu zatvorení, je už príjemný podvečer, poďme sa po kostole plaziť, aby sme našli záber, ktorý ešte nebol. No a pozorné oko fotografa takýto záber skutočne aj našlo. Peťo urobil. Šokoval ťa, Jaro, Peťo, takýmito želaniami? Či si bol už zvyknutý sa kde si plaziť a štverať? Ja zmene na nejaké takéto požiadavky som zvyknutý. Ako fotenie kostolov je záležitosť, ktorú robím už dlhodobo a dosť často. Ale nebol som zvyknutý na to, že vlastne niekto príde so zoznamom, čo konkrétne presne chce mať a z akých pohľadov. A proste ten priestor pre kreativitu tu určitý bol, ale tie požiadavky boli pomerne jednoznačné a striktné. Takže v určitých momentoch vlastne som sa troška vymkol aj spod Jarovej kontroly a snažil sa nafotiť niečo aj čisto vyloženie podľa svojho gusta. Samozrejme to všetko, čo mal naplánované, toto sme mali v podstate, myslím si, že zvládnuté a vlastne to nejaké riadenie výroby vlastne tej knihy mal Jaro, myslím, že celkom dobre zvládnuté a pevne v rukách. Jasné. Dá sa odfotiť vôbec nejaký objekt, buď kostol, alebo aj nejaký detail v kostole hneď na prvýkrát? Dnes je taká špičková technika aj u fotoaparátov, alebo ste fotili na koľkokrát? Koľko si reálne fotiek urobil? No, reálne som to dneska si tak približne pozrel v počítači, asi 2,5 tisíc fotiek je urobených, ale vlastne sú to v podstate asi originálne fotografie, nie z toho istého miesta. Čiže sú to rôzne úhly, rôzne kompozície, snažili sme sa nejaké rôzne svetlo vychytať. Takže z tých 2,5 tisíc fotografií do knihy z mojej strany sa dostalo 25, no takže vidíme, že nejaká taká selekcia bola dosť prísna. Tak snažil som sa urobiť, ale samozrejme nechal som si poradiť aj od Peťa, pričom sme hlavný dôraz kladli na to, aby fotky mali nejakú nezvyčajnú atmosféru. Spomínal si, Peťo, že svetlo, takže ty nie si z Kežmarku, ty si z Levoče. Ako často si teda musel do toho Kežmarku vycestovať za dobrým záberom? Kedy je vlastne dobré svetlo pre fotografa? Tak nielen musel, ale aj chcel. Lebo nebola to pre mňa len vyloženie nejaká rutina a povinnosť, ale nejak časom ma to začalo aj tak nejakým spôsobom baviť. No a vlastne pri každej možnej príležitosti, keď som videl, že sú nejaké zaujímavé podmienky, tak som vycestoval do Kežmarku. Stalo sa mi, že ráno o 5:00 som si pozrel webkameru z Lomnického štítu. Videl som, aké podmienky sú tuto v regióne, že treba je nízka hmla, pekné svetlo, črta sa pekný deň, tak vycestoval som. Niekedy stalo sa mi, že som vycestoval a prišiel som tu a nevybral som ani foťak, lebo neboli tie podmienky proste také, aké som si predstavoval. Pri fotení tej krajiny je to vždycky troška aj o šťastí a niekedy človek musí s pokorou odísť a proste povedať si, dnes to nevyšlo, ale možno to vyjde na budúce a vlastne o tom snažení vlastne je také fotografické snaženie. Ako je to vo vnútri, keď napríklad v kostole nie je dostatočné svetlo? Prisvecujete si potom nejaké objekty? Alebo... Práve tým, že Peťo je skúsený fotograf, ktorý má veci technicky veľmi dobre zvládnuté, používa techniku a spôsoby, pri ktorej nebolo potrebné dodatočné prisvetľovanie. Skôr sme to riešili tým spôsobom, že sme na daný objekt prišli 2-krát, 3-krát, 5-krát, na niektoré aj 10-krát
aby mal už to svetlo napozerané a aby v pravý moment presne vedel urobiť záber, ktorý vyšiel. Boli k vám tí majiteľi alebo vlastníci objektov ústretoví? Mali ste dvere kostolov a iných budov, inštitúcií otvorené, alebo boli aj nejaké problémy pri tom? Predsa len taký fotograf je aj niekedy taká príťaž alebo otrava. Musím priznať, že nebolo to všetko jednoduché. Tieto veci som mal na starosti ja, aby Peťo už sa nemusel týmto zaoberať. Ale ľudia okolo nás boli úplne úžasní, ak sme im rozprávali, čo chceme dosiahnuť a že je to vlastne pre všetkých, lebo táto kniha, verím tomu, že vycestuje do celého sveta a bude nám robiť dobrú reklamu. Boli k nám veľmi ústretoví, dokonca niekedy až viac, než by sme čakali. Tak to je fajn. Peťo takisto, hej, mal si dvere otvorené, nikde ťa nevyhadzovali. Tak ako Jaro už povedal, toto bola čisto jeho starosť, takže ja som ako pocitovo sa cítil všade vítaný. Nikde sme sa nestretli s tým, že by nám niekto zabuchol dvere pred nosom alebo aby nám robil nejaké komplikácie. By som povedal, že skôr naopak vychádzali nám ľudia v ústrety. Ako nie je tomu vždy tak, ako fotím po celom Slovensku a niekde je dosť ťažké sa dostať. Aj sú určité obštrukcie zo strany majiteľov budov, ako zase na druhej strane treba chápať, ako majú niekedy aj vlastne nejaké opodstatnené negatívne skúsenosti k tomu vedú, že vlastne dneska vlastne fotoaparát alebo mobil alebo nejaký prístroj na fotenie má každý a vlastne tí majitelia, pokiaľ by chceli vyhovieť úplne každému, tak môže to zase byť také nevyhovujúce pre tých ľudí, ktorí si to chcú v kľude pozrieť. Jasné. Čiže taká moja definícia fotografa je tá, že kto nemá takýto batok plný fotoaparátov, ktoré sú drahšie než auto, tak nie je fotograf. Nebojíte sa potom, kde si ten batoh položiť, predsa len keď fotíte aj vonku? No, samozrejme, že vždycky na to si dávam pozor, ako práve sme sa aj s Jarom bavili, že to, čo v tom fotobatohu nosím, je obyčajne drahšie ako to, na čom sa vozím. Čiže to auto je obyčajne lacnejšie ako fotoaparáty, ale samozrejme bez tej investovania do techniky sa dobre fotografie urobiť nedajú. Nenechávam nikdy samozrejme fotobatoh v aute a pri tom fotení takisto, keď človek sa zamerá na niečo, tak si zvykne to porozkladať po celom okolí. Mali sme taký prípad, kde sme čakali na dobré svetlo pri fotografovaní Červeného kostola vonku. Tam som tiež si rozložil komplet celú techniku. My sme si dokonca rozložili pizzu, ktorú sme si objednali, aby nám dobré svetlo neušlo spolu. No a zistili sme, že obedujeme tam spolu s bezdomovcami na vedľajšej lavičke, no tak samozrejme Jaro dostal na starosť strážiť techniku a ja som sa venoval vyložene foteniu Červeného kostola. Tak oni asi na tú pizzu boli skôr ako na fotoaparát. Ale možno môžem povedať aj to, že Peťo bral svoju úlohu natoľko zodpovedne, že kvôli tejto knihe dokúpil ďalšiu fototechniku, aby sme to dokázali po technickej stránke zvládnuť maximálne. Takže už čakáme na nejaký druhý diel potom. Pri týchto fotkách je potrebné povedať, že kniha nie je len o fotografiách. Kniha obsahuje veľké množstvo ilustrácií. Áno, už si ma predbehol. Chcela som práve povedať, že v tejto knihe sú zaujímavé aj ilustrácie. My vieme, že sa ti pod nich podpísal človek, ktorý nie je bežný tu na Slovensku a možno ani kežmarčan. Takže skúsme povedať, kto ilustroval túto knihu. Ilustrátorom v tejto knihe je Rastislav Lé. Má také zvláštne meno a jeho meno je preto zvláštne, lebo má pôvod vietnamský. A aj keď momentálne žije v Žiline, bol to človek, ktorý bol pre mňa obrovskou oporou, lebo ak by nedokázal pracovať, odkedy sa fakt prebudil až do úplného vysílenia, knihu by asi nebolo možné dokončiť v takej kvalite a v takých nárokoch, aké som na ňoho mal. Skutočne urobil skvelú prácu. Poďme ešte aj možno k textom. Ty si aj autor textov. Sú tam pri fotografiách a ilustráciách sú aj príbehy. Kde si naberal inšpiráciu, alebo aké sú to príbehy? Aspoň predznačme čitateľom tejto knihy. Faktom je, že som bol pri zrode všetkých monografií, ktoré o Kežmarku vyšli.
a tam sa dosť obšírne píše o tom, čo sa v Kežmarku a v akom období dialo. Nechcel som, aby sa tieto veci opakovali a mal som aj zálohu urobiť knihu, ktorá bude príťažlivá. A keďže si uvedomujem, že dnes je doba, kedy si každý váži čas a ľudia najradšej čítajú obrázky a keď má byť text, tak musí byť stručný a výstižný a toho som sa držal. Preto som sa rozhodol, že každá dvojstrana bude obsahovať príbeh, ktorý sa reálne stal, a tak, aby povedal o tých dejinách maximum. Čiže kto si bude prezerať knihu, uvidí fotografie doplnené s ilustráciami a prečíta si 3 riadky textu, ktoré priamo súvisia s tým, čo na dvojstrane vidí. Fajn, takže je to kniha aj pre čitateľov, aj pre obdivovateľov fotografií. Peťo, poďme ešte možno k tvojim fotografiám. Stalo sa ti počas fotenia, že si fotil aj niektorý objekt poprvýkrát v živote práve do tejto knihy? No, pravdu poviem, väčšinu tých objektov, čo sa týka interiérov, som fotil prvýkrát v živote. Kežmarok som poznal ako bežný turista nejak zvonku, alebo niekde, kde som si prešiel so sprievodcom nejaký objekt, ale pri tom fotení som mal možnosť dostať sa úplne všade a pri tom fotení tých jednotlivých objektov a detailov človek sa o tom aj veľa dozvie. Jednak si musí niečo naštudovať o tom, jednak Jaro, ten mi v kuse ako chodiaca encyklopédia o všetkom rozprával, vlastne čo fotíme a samozrejme aj ja som musel doštudovať, čo fotíme. No a bol som prekvapený, koľko vlastne bohatstva sa ukrýva vo vnútri týchto objektov. Tak určite, lebo Levočan má tej histórie takisto dosť. Určite si pochodil doma všetky kostoly, všetky historické objekty a tak si mal možnosť teda odhaliť aj tu naše kežmarské bohatstvo. Vlastne máme my to šťastie, myslím, že Spišiaci, že žijeme v regióne, kde máme neskutočné bohatstvo, čo sa týka pamiatok. Máme tu lokality UNESCO, veď Kežmarok má artikulárny kostol v UNESCO, Levoča takisto je v UNESCO. Máme tu Spišský hrad Žehru, ktoré sú takisto v UNESCO. A si zoberme, že aká tu je maličká vzdialenosť, ako sú koncentrované tieto vlastne pamiatky. Máme tu 4 národné parky priamo na Spiši. Hej. Takže vlastne máme tu veľmi koncentrované aj prírodné bohatstvo, aj kultúrne bohatstvo. A táto kniha možno pomôže ľuďom si troška takto zvýšiť aj nejaké sebavedomie a povedomie, že vlastne v akej krajine a v akom regióne žijeme. Určite to bude dobrý darček, keď pôjde Kežmarčan kdesi do sveta. Čo plánuješ s tou knihou? Verím, že táto kniha sa dostane už čoskoro do predaja a nebude len pre Kežmarčanov. Už samotný názov hovorí, že je to Kežmarok a Tatry. A druhou úlohou tejto knihy je to prepojenie, ktoré sa nám akosi vytratilo, lebo všetci si povieme Poprad Tatry, ale v skutočnosti to hlavné pojitko bol vždy Kežmarok. Objavitelia alebo dobyvatelia prvých tatranských štítov boli Kežmarčania, o čom sa samozrejme čitateľ v tejto knihe dozvie. Prepojenia s tými Tatrami sú v knihe urobené, myslím si, že dosť bohato, aby si ľudia uvedomili, že tí naši predkovia s tými Tatrami boli vždy úzko spätí. A preto tá kniha, ak pôjde do sveta, nebude len pre Kežmarčanov a tí, ktorí Kežmarok už opustili, ale nás, Tatrancov. Jasné. Poďme teda konečne divákom alebo aj čitateľom povedať, kedy kniha bude uvedená do života a kedy si ju budú môcť teda aj zakúpiť a kde. Výnimočná kniha si žiada výnimočné uvedenie. Preto sme vymysleli takúto zvláštnu vec, že 19. februára 2016 v hoteli Hviezdoslav bude táto kniha slávnostne korunovaná. Čiže na túto slávnosť by som rád pozval aj budúcich čitateľov, čo bude dôležité, aby sa nahlásili dopredu a zarezervovali si miesto, lebo myslíme si, že takáto veľká udalosť bude hojne navštevovaná a aby si každý teda to miesto tam zabezpečil. Môžeš prezradiť, to naozaj kniha dostane korunu? Skutočne v knihe máme postavu Imricha Tekeliho, ktorý niektorým niečo hovorí, iní ani nevedia, že to bol nekorunovaný král, ktorý je pochovaný v Kežmarku.
tým, že za 300 rokov, ako si sa tá korunovácia neudiala, tak sme si povedali, že teraz prišiel ten správny čas a ak už nemáme živého Imricha Tekeliho, tak budeme korunovať aspoň knihu na jeho počesť. Tak to je úžasné. Peťo, posledná otázka ešte možno pre teba. Ktorá je to tvoja spolupráca s Jarom a ako by si ju zhodnotil? My vieme, že Jaro je taký detailista, trošku možno viac vymýšľa, nedá človeku, ako sa povie, vydýchnuť. Takže ako zhodnotíš dnes spoluprácu vašu? No, to naša spolupráca už trvá niekoľko rokov. Jaro ako má taký zvláštny prístup k práci, dajaký svojský, puntičkársky, že má presné predstavy, čo by chcel. Fotil som už úplne podľa vlastného gusta. Pred pár rokmi som fotil kalendár Slovensko pre české vydavateľstvo, kde mi povedali, čo v tom kalendári vyberiete, to tam bude, hej. Takže to bola jeden nejaký extrém, hej. Taká voľnosť. Áno, úplná voľnosť, čiže to bolo... Tiež niekedy to nie je dobré, lebo potom človek nevie, že čo. Tiež som si musel oklikať vlastne celé Slovensko, kde čo je zaujímavé a aj tam som vlastne dospel k tomu, že vlastne keď som si začal robiť bodky do mapy, kde je to najzaujímavejšie, čo sa týka slovenskej prírody, krajiny a pamiatok, tak som skončil vlastne v tomto regióne, kde žijeme a plus v nejakom bližšom okolí na Liptove a nejaké drevené kostolíky na východe, Takže toto bol jeden dajaký extrém, kde bola úplná sloboda, čo tam vyberiem. Jaro zase je presne detailista, puntičkár, má presnú predstavu a šablónu, čo tam chce mať. Čiže on ako dá priestor na nejakú kreativitu, ale tu človek si musí viac menej nejakým spôsobom vydobiť. V poriadku, spokojný s hodnotením. Áno, len Peťo sa nepriznal napríklad k takým detailom, keď som mu povedal, Peťo, teraz si tu lahni do tohto bahna. Ja viem, že sa trošku zafúľaš, ale keď odfotíš to aj s listami, aký krásny záber ti vznikne. No a Peťo nerozmýšľal, lahol si na tú špinavú zem, bol síce úplne ufúlaný, ale fotky stáli za to. Dúfam, že si ju vybral do knihy. Tá pôjde až do ďalšej. Super, takže naozaj možno aj týmto by sme mohli ukončiť, že tá vaša spolupráca touto knihou nekončí a že plánujete sa určite pracovne, keď nie už aj osobne stretávať aj v budúcnosti. Rozhodne áno, ak Peťo bude súhlasiť. Samozrejme. Páni, dokázala by som s vami tu rozprávať ešte ďalšiu hodinu, nielen o tejto knihe, ale aj o fotografiách, či o histórii Kežmarku. Náš čas však sa naplnil, musíme ukončiť našu debatu. Ďakujem vám za to, že ste prijali naše pozvanie a vám, milí diváci, ďakujem za pozornosť a teším sa na vás opäť pri najbližšej relácii. Dovidenia.